Čo sa naozaj deje backstage, kde ľudia normálne nemajú akože prístup? Pri veľa akciách, bohužiaľ, je tam aj veľa drog, bohužiaľ je tam väčšinou veľa ľahkých žien, to nazvem. Okay. Je tam vyslovene, že byť chcú a dáva im to nejaký pocit dôležitosti. Ale napríklad ja mám takú srandu, ja som teraz strašne veľa túroval Československo, roky som to fakt prešiel hore dole a dovolím si povedať, že nejaké fakt dlhé obdobie to boli vypredané kluby, kde bolo proste veľa. Ja si pamätám, že vždy mi ľudia písali, že či by sa dalo nejak, že by išli do backstageu a že proste toto a ja hovorím, že keď chcete, môžete ísť, ale ja tam nebudem a každý bol taký, že ty nebudeš backstage? Ja hovorím, že ja nechcem byť backstage, ja chcem byť medzi ľuďmi. A to je taký paradox, že jasné, že iný je teraz nejaký, že Tomorrowland, alebo proste nejaký akože extrémne veľká akcia, kde byť medzi ľuďmi a odtiaľ ísť na stage je nemožné. Ale teraz, keď idem do klubového prostredia, tak akože miliónkrát som spravil fakt to, že doslova som z davu ľudí prišiel na pódium a začal hrať. Nemám vôbec potrebu sa niekde skovávať alebo niečo a skôr si myslím, že veľa, keď to poviem za DJov v československom prostredí, sa zbytočne na niečo hrá, že sa si držia nejaký strašný akože odstup od ľudí a tak. A ja mám taký názor, že všetci sme si rovní. A kvôli tomu, že som teraz niekde na nejaké party DJ, tak som viac ako ostatní zrazu, podľa mňa nie som.